nastavme kila 25 krokovanie, ale počkaj, ja tu nemám také. Hej, mám, dobre. Takže 25 kila sa budeme odľadzovať. Takže ideme dole na 450. 145, 450. QSY. Takže tu je Otto Mária 0, Emil Tomáš a krúžok. OM0 AFM, berem ťa za 5. Moment, asi lepšie bude, keď budem vyzývať, že by sme išli za rádom a ja si tu budem písať, aké signály. OM0 ABA. OM0 ABA 5-5 u mňa, ideš 5-5. Takže signál 5, OM0 AKM. A vy sa zároveň počúvajte navzájom, že jak to koho bere. OM0 AKM, poď. Takže 5-9 úplne čisto. Takže na frekvencii 450 nabereš 5-9, Miloš. OM0 AVT, ty asi 9. Dobre, Janko, len že by sme to nezasahovali, len daj report, že me bereš, vlastne me bereš 9, potom na 475, ak budeme nazad, tak povieš. Ja len za to, že by si sa ozval, že by ťa ostatní prijali, aký signál máš u ostatných. U mňa budeš mať 9, však im. Dobre, takže ďalší OM8 AI. Ďalší Tomáš OM8 HOP, jaký signál? OK, ďakujem. Ešte OM0 AFM. 5-9. OK, díky 5-9, OM0 HGP, Milan. OM0 HGP, OM0 ET, bereš ma, Milan? No, neznám, čo som počul, akože, ale neberiem ťa, Peter. Absolútne nič, to je čistá dvojka. Dvojka signálov, to tiež o ničom. Takže neberiem nikoho. Maximálne, čo berieme Mariana a Rasťo. Takže mikrofón vraciam, Páľo, na teba. Áno, pobral som, ďakujem. A OM0 BET. OM0 BET. Bereš ma, BET? Dobre, takže Peter ma asi nebere. Rasťo, skús mu povedať, že či ma bere, bo asi nie. OM0 BET, OM0 ABA. Berem, len som mal nastavený split tu somariny, tam mi to hádzalo na jednu frekvenciu. 53 ide OM0 ET, 53. Rozumiem, ďakujem za 53. Takže môžeme sa preladiť 25 kg dole, 425 QSY. Takže tu je Otto Mária 0, Emil Tomáš, OM0 ET, pre OM0 ABA. OM0 ABA nezmenené, 5-5 u mňa, 5-5 nezmenené. Takže 5-5, OM0 AKM, OM0 ET. OM0 AKM 5-9, ale mi tu dalo na nižší výkon, neviem, či ma poberáš. Áno, 5-3 ťa berem, hej.
takže 5-9, dobre, díky. A OM0 AVT, Janko. No, Pavko, bez pochyb. A teraz som dobre počul OM0 ABU. Teraz som ABU počul a zatiaľ som okrem neho ešte nepočul. Neviem, pôjde hop. Hej, to len si zapamätaj potom. Dobre, takže OM8 AI. No, zajímavé, takže Rastio už ťa počuje aj Tomáš. Ja mám jaký signál od teba? Dobre, dám 9. Takže OM8 HOP, Tomáš. Rozumiem, ďakujem pekne, 32. Takže ďalej na Mariana OM0 AFM. Ja ťa berem tak, no 5-5, 5-5 bez problému. Slabúčky šumik, ale je to 5-5. OK, ďakujem. OM0 HGP, Milan. Berieš ma tu, Milan? OM0 ET. Hej, beriem ťa, ale je to také dosť biedné. Trošku rozbitá modulácia, asi také chrčanie strašné by som povedal. Čiže dám takých 48. Dá sa čítať, ale je to veľmi obťažné. Takže takto vraciam mikrofón. Áno, Milan, takisto je tu toto fázovanie také, akýby rozladená modulácia, ale rozumiem všetko. Takže mikrofón OM0 BET, Peter. Čo ja teraz 51. 51, takže horšie. Dobre, takže ideme na 400. 400. Break. Poď break. Nazdar, tu je Otto Mária 0, Adam, Jozef, Adam. OM0 Adam, Jozef, Adam, serus Jožko. Neviem, či už neišli ostatní na 400, tak poď na 400. Hej, tu máš 58. Roger, poď na 400. Takže tu je OM0 Emil Tomáš pre OM0 ABA. OM0 ABA pre Emil Tomáš. Paľo, ešte oprav si všetky reporty, lebo som pozeral, že 4-kovo, hej, 5-4 všetky reporty si oprav, ne 5-5. A teraz mi ideš 5-3 report pre teba. OK, takže ďakujem za 5-3, predtým som mal 4. A mikrofón, a je tu už aj OM0 Adam, Jozef, Adam ináč. Mikrofón na OM0 Adam, Karol, Maria. OM0 AKM, OM0 ET, takže nezmenené 5-9. Ja som asi otvorený na teba parádne, takže 5-9. Roger, zaujímavé, ďakujem. Mikrofón na OM0 AVT. OK, dobre, to dúfam, že ťa počuli aspoň oni. Mikrofón na OM8 AI. Potvrdzujem, Tomáš, aj toto isté u mňa. U mňa ináč S9 a takisto skreslená modulácia. Takže mikrofón na OM8 Helena Otto Peter.
díky za report a mikrofón na OM0 Adam František Maria. No, tu ja ťa berem za 5. Hop som nebral vôbec a AVT takisto, 0 bodov. Áno, po brate, ďakujem. A OM0 HGP, Milan, bereš ma tu? Tu ideš vynikajúco. Také jemné, ten modulácia tak jemne, by som povedal, tak škrtnutá, že čo si sa tam toto, ale je to dobre, veľmi dobre čitateľné a veľmi dobrá táto signálová deviatka. Takže 59, ABA 59 plus 10, AKM 9 plus 59 plus 10, AVT 58, HOP 59 a potom ešte AI som počul 3.6, to bolo asi najhoršie, ale prechádzal, no a AFM-ko samozrejme 59 plus 40 najsilnejšie, takže asi tak. Ostatní nie. OK, díky za reporty, sme ťa počuli. Ďalej OM0 Božena Emil David. 51 u mňa. 51, daj ešte takú dlhšiu reláciu, nech ťa aj ostatní počujú. Tu je Otomaria 0 Božena Emil David pre Otomaria 0 ET. Report je 51 pre teba. Roger 51, OK, u mňa si 53 sa mi vidí. Ale dobrý signál, tak tiež. A ešte je tu aj Jožko M0 Aja. Poď. Áno, takže pozdravujem všetkých na frekvencii. Ja som prišiel až v podstate teraz. Tak report pre teba, Paľo, tu na tejto 400 je 58. No a ostatní len tak narýchlo, ale počul som v podstate síce v šume, ale všetkých. No tak určite ma berú, počujú aj oni. Ale poď ty, Paľo. OM0 ET, OM0 AJA a kružok. Jasné, u mňa si 56, Jožko, takže tiež parádny signál. Dobre, spýtam sa ešte, Jožko, to ešte má zmysel ísť nižšie, treba na 350. Áno. No tak poďme na 300, koľko sme teraz? 375, 375, QSY na 375. Momentík, bo ešte sme na 400. Pretože tam práve na dolných frekvenciách od 200 vyššie je to bližšie vysielaniu na prevádzač, takže určite niekedy sme chodili na 225, 250, 350, určite má význam ísť aj po 200. Áno, pobral som ťa, takisto. Dobre, tak môžeme ísť ešte nižšie. Ja by som povedal, že do tých 300 to vyskúšajme a potom prípadne ešte 500 napríklad takú známu. Takže navrhujem ísť teda dole na 375, takže QSY poďme 37. No, tak snáď sme sa tu dostali nejaké OM0 Adam Božena, Adam Raste, poď. Jasne, sa mi zdá, že tam bol OM8HG. Dobre, report pre teba 5.5, čo je ešte zaujímavé. 5.5, ale už teraz real 5.5 u teba. Áno, takže 4, 4, 3 a teraz 5. No, vidíš. Takže mikrofón na OM0 AKM. Miloš. Čau, zase mám nízky výkon. Dobre, takže u mňa ideš, Páľo, 5.9 a HGčko ma asi nepočuje, ale išiel u mňa takisto 5.9. QTH Medany. Rozumiem. Janko, OM0 AVT.
Jozef Adam, ale idem s 5 W zo smerovky na sever. Janko mi tu ide 58 na smerovke. Janko AVT, poď. Ideš aj normálne na X300, 50 W, ale teraz čo mám 5 W, tak na tom lepšie ťa beriem na smerovke. Zaujímavé, bo jedni idú na tej smerovke dobre, druhý na X300. To tak, raz jeden mikrofón musím zobrať, raz druhý, no ale akože v pohode. No, takže na to sú smerovky, aby sa našiel čo najlepší signál. Musíme toto breaknúť tu, lebo my tu teraz testujeme, aby sme nestržovali ostatných. Ideme ďalej na 350, vy tu podebatujte ešte. Takže QSY, ešte na Tomáša OM8 aj Tomáš. Poď Tomáš a 7-3 Janko. Najsilnejšie 5.9 plus, ale je to o to horšia modulácia, o to viacej skreslené. Takže asi tak. A mikrofón na OM8 a HOP, pardon. Ďakujem, u mňa ideš takisto 56, tu ideš najlepšie, sa mi vidí na tej frekvencii. Takže mikrofón na OM0 Adam František Maria. No tak, Miloš mi išiel tu trojkou, raz čo mi tu išiel takou štvorkou, AVT 0, AEI 0, HOP 0 a ty mi ideš takou 4-5. OK, díky. Poznačené. Mikrofón na OM0 HGP, Milan. Áno, díky. No, ty mi ideš 59, tiež tá modulácia je tak jemne trošku škrtnutá, poškodená, ale je to veľmi dobre čitateľné. ABA samozrejme 59 plus 20, AKM 59 plus 10, AVT 48, AJA 59 plus 10 aj na tých 5 W. Aj slabá trojka a signál 7, čiže tá čitateľnosť bola tak asi na 50% alebo 75%, čiže nie celkom, čiže sa ani trojku nemôžem dať. HOP 26, čiže to absolútne nečitateľné, to tak v šume som akurát registroval, že takto dačo hovorí. A potom ešte AFM 59 plus 40, excelentný signál, takže takto, no a tí, čo prídu ešte po mne, tá neznám. Takže tak mikrofón vraciam, slovo vraciam, mikrofón si nechám. Dobre, ja mám jeden. Takže mikrofón na OM0 BT. OM0 ET, OM0 BET, u mňa sa to dosť modulačne teraz zhoršilo, je to v takom šume zachrčané.
neviem, by som dal asi 41 teraz report. Pobral si ešte? Áno, u mňa 5-3, Peťo, 5-3. Takže mikrofón na Jožka sme už počuli, poď Jožko, OM0 a ja. Áno, díky. No tak ty, Paľo, ideš 56 tu na tejto frekvencii. Hopa beriem iba na smerovke a len náznak, taký report 20, ako viem, že začne, skončí. AVT neskúšal, tak neviem. Milana beriem 59 plus 10 tu na tejto frekvencii. No a Peťa, Bet beriem takisto nejakých 59 plus 20. Ako ešte, Prešov, vlastne počujem takisto dobre. Hej, takže AFM ide 59 plus 20. A kto tu ešte bol AEI, tak to tu na tejto frekvencii absolútne nepočujem ani náznak. Takže tak, Mike na Paľa. Áno, pobrate, takže ešte je tam mikrofón do Spišskej OM8HG, áno, ak ma počuješ tu. Je to Marian, som dala na Gustav. Táto frekvencia u mňa absolútne nepoužiteľná, veľké miestne rušenie, takže počujem len Jožko M a ja 59 plus krátka a teba úplne na pre mňa absolútne nepoužiteľná. Dobre, vďaka, takže tu je OM0 ET. Neviem, ideme teda na 350. Ideme QSY 350. Tu je OM0 Emil Tomáš, krúžok pre OM0 Adam Božena Adam. No to je OM0 Adam Božena Adam. Signál nezmenený, report je 5-5 u mňa, 5-5, hej. No. A kedy budeme do budúcna robiť ten krúžok, ja by som tak navrhoval, že by sme prešli všetky frekvencie a potom nakoniec, že by sme to na nejakej rozumnom kanáli zhrnuli všetky frekvencie, každý jeden, bo sa tu budeme zdržiavať. Takže len taký návrh. Mikrofón pre OM0AT. Áno, Rastio, ja plne s tebou súhlasím, lebo toto som vlastne navrhoval na začiatku, jak sme išli, že len daj mi report a nech ostatní ťa počujú a potom, jak sa vrátime na 475, takže si navzájom povieme, kto jak to išlo, kde išlo najlepšie. No ale dobre, už necháme to tak. Čiže u mňa si S6. Takže mikrofón na Miloša OM0 AKM. No ale si ma tu neberie. OM0 Adam Karol Maria Miloš. Sa rozlúčil. Aha, tak už išiel preč. Dobre, mikrofón na OM0 AVT sa rozlúčil. OM8 AEI, Tomáš. Tu ťa už neberem, Tomáš. Ako signál S9+, ale už ťa tu neberem. Takže mikrofón nerozumiem teda modulácii. OM8 HOP, Tomáš. Rozumiem, ďakujem pekne. OM0 AFM, OM0 AFM. No, tak počujem Abu za 5, aj 0, hop za 3 a teba počujem takisto za 5. Jaj, no, dobre. Ďaká OM0 HGP. Áno, idem. No, ty mi ideš, Páľo, trošku slabšie, taká 38. ABA 59 plus 20, AEI celkom dobré, 46, aj keď signál slabý, ale dobrá čitateľnosť. HOP slabá trojka a signál tiež 6 a AFM 59 plus 40 stabilne. OK, OM0 Božena Emil David, Peter. OM0 ET, OM0 Bet, teraz sa mi to zlepšilo modulačne, je to pekné, 51. Ďakujem. A OM0 a ja, Jožko. OM0 a ja pre kružok
preskočenia 59 plus 20 všetci, AI vôbec ani náznak, HOP ani náznak, no a OM 8HG 59 plus 20. OK, OM 8 Helena Gustav. No dobre. Takže díky. Tak asi necháme to na 350 spodok, takedy na budúce môžeme vyskúšať. Navrhujem ešte to tu 500, taký ten bežný kanál zvolávací. Tak poďme ešte na 500 a potom na 475. Poďme 500 QSY. Emil Tomáš. Takže OM0 ABA, OM0 ET. OM0 ET, OM0 ABA, report pre teba 4242. Roger, 4-2, fúha, no u mňa si 5-5. Takže mikrofón na OM8 AEI, Tomáš. Áno, u mňa takisto strašne zlá modulácia, signál 9. Mikrofón na OM8 HOP. No, takže tu už bereš pekne aj Tomáša, výborne. Takže mikrofón na OM0 a FM. No, tak ja počujem ABU za 5, AI 0, HOP 0, teba počujem tak 4-4. 4-4, takže vlastne najslabšie. OM0 HGP, Milan. No, tak u mňa je to tiež trošku pomenené. Ty mi ideš Paľo 49, je tam dosť toho šumu, ale je to čitateľné. ABA ide 59 plus 20, výborne. AEI nečitateľné 25. HOP výborne, asi najlepší signál tuto na tomto 58. Na AFM stabilne 59 plus 40. OK, super, díky. U mňa si 56, sa mi vidí, že tam bolo. OM0 B, Peter, bereš ma tu? Áno, toto ide veľmi pekne, mám tu 53 je to tu, OM0 ET, tu OM0 BET. Takže 53, díky moc. A mikrofón na Joška, OM0 AJA. OM0 AJA pre kružok, tak Paľo ide 45 na tejto frekvencii, HOP ide 24, akože viem zhruba o čo ide v relácii, aj vôbec 0, aj nič vôbec. Všetci presúčania 59 plus, Rastio ide 59 plus 60, to akože plná škála, a BET 59 plus 30, tuto ide najlepšie od Peťa do Sabinova, takže Paľo, poď. Áno, Jožko, u mňa si tak 55, ale radio je také skreslené. Takže OM8 HG, áno, do Spiskej. Mária, som Helena Gustav, ďakujem. No nepočul som v podstate nikoho, okrem samozrejme OM0 AJA, ten tu práca v pluse. Kvality má stabilný signál, stále 4 dieliky si vám podľa môjho toho Sputniku, takže 4 dieliky vyrovnané, ale inak nič som nepočul. Jasné, dobre, takže sme to ukončili. No, poďme na 475, myslím, že tam to chodí akože tak celkom relatívne dobre. Takže tu je OM0 ET. Pre OM0 ABA. No, došli sme do zdarného konca. Ja som to začal nahrávať zhruba od štvrtiny, takže potom to prasknem na YouTube, že by ste sa počuli. Sice polovička z toho bude šum, no ale každý sa nájde možno.
Rýchlo to zhrniem. AVT na 42551 mi išiel, na 400 Slobúčko 2.0, na 375 nepočuteľné. HOP 145 425 3.0, tam som ho počul. Na 400 som počul, že hovorí, na 375 0 a tak ďalej 0. OM8 HG na 375 30, 350 0, teraz na 500 4.1 u mňa, pekne. A AI dokonca som počul, že rozprával na 350 sa mi zdá, som si zapísal. A počul som, že rozpráva, aspoň, že som počul. Ostatní samozrejme tu v okolici, ty Paľo vieš, a ostatní AKM 59 plus 60, takisto Jožko 59 plus 60, OM0 Bet 59 plus 20, vraciam späť. Hej, no nič, to je malo byť nakedy, keď možno bude skorší čas, možno hneď po krúžku sa prípadne stretnúť a zrobiť ešte raz, a tak možno v kratšej podobe, že by každý dal len pár sekundovú reláciu a že sme to prebehli možno až do 300 dole a by si možno mohol zrobiť nahrávku, prípadne aj ja, jak to počuť na mojej strane. Ja vás fakticky všetkých počujem, v podstate celú dobu vás počujem, takže u mňa je to viac menej stabilné. Horšie je to potom s moduláciami. Takže OM0 AKM Miloš, poď. On odišiel. OM8 AI Tomáš. Áno, poď break. Ešte využijem situáciu. Teraz sa opýtam Tomáša, či ma berie OM0 AI, pardon, OM8 AI, berieš ma, tu je OM0 AJA. OM8 AI, stiahni skvelš, voláte Jožko, OM0 AJA. OM8 AI, OM0 AJA, berieš ma? Na ktorej frekvencii si ma počul ešte raz? 325 Jožko, 325. Tak chodte dole na 325, skúste. Ešte počkaj, prehodím anténu na toto, na ICOMA 50 W. Aha, Tomáš, že ide prehodiť na 50 W na ICOMA. Dobre, takže kto tam ešte ďalší? OM8 hop, pre teba mikrofón. Počujem, že rozpráva, ale Jasné. Toto, že dneska to bolo také prvoplánové, no, sme to chceli narýchlo vyskúšať. Na budúce sa to dá samozrejme ešte liak naplánovať. Poď Jožko, 0 AJA. Ja trošku takto akože využijem zase. Beriem aj hopa tu na tejto frekvencii, keď som si prehodil na smerovku DK7ZB. Takže OM8 hop, berieš ma tu? Asi nie. Ešte skúsim, keď takto môžem Tomáša OM8 AI, OM0 AJA. Rada, beriem ťa. Vynikajúco. Dobre, tak pokračuj, Paľo, ďalej. Vyzývaj tam ďalej. Áno, tak ešte má mikrofón Marian, OM0 AFM. No tak ABU počujem za 5, aj trojka, hopa trojka, Bet, OM0 Bet, Petra za 5, HGP takisto za 5. A
kto to ešte bol. A počul som aj OM8HG, to bola taká štvorka. No, tak v podstate tiež počuješ pomaly každého, by som povedal. OM0 HGP, Milan, tu ma bereš. No, beriem, ale by som povedal veľmi obťažne. Signál, poviem pravdu, tak trošičku kolíše. Občas je to trojka a občas je to slabá trojka, čiže nie je to potom čitateľné všetko. A signálovo 9, čiže signál fajný, dobrý, hej, ale tam trošku to chrčí, trošku to uniká a tak ďalej, dosť to šumí a tak, no, takže to je takto od teba. ABA ide samozrejme 59 plus 10, AEI nič, 0, to som vôbec ani nedetekoval. AJA 59, potom keď prehodil anténu, tak bol na 59 plus 10. 8 HOP 0 bodov, nič, absolútne neprešiel. AEI nečitateľný 27, AFM klasika 59 plus 40, takže poviem pravdu, toto 475 asi najhoršia u mňa. Najlepšie to tak, čo som skoro všetko bral, tak to bolo buď 400, alebo ani 425 nešla, to išlo zle. A ešte tá 375, áno, 375 ešte bola celkom použiteľná. Takže asi takto odo mňa. Áno, takže skôr tie spodnejšie frekvencie. Takže mikrofón na OM0 BED. OM0 ET, OM0 BED, tak tu ja mám z 53 stále na teba. No a z tých ostatných staníc ja beriem len OM0 AFM, je tu 51 u mňa, potom HGP, OM0 HGP, to je 55, no a tu, čo je OM0 AJA a OM0 ABA, to sú 59 plus, to sme tu na dohľad, tu oni idú aj na 5 W do pluskami, takže asi toľko reporty. Z mojej strany ja mám anténu HB-kovú na juhozápad otočenú a momentálne idem stále, celý čas idem 50 W z iComu. Jasné, všetko pobraté. U mňa parádne 5-kovým rádiom. Neviem, jak ostatný. Dobre, takže Jožko, a ja, ty už si vlastne povedal, že jak každého počuješ. A ešte je tu Stano OM8HG. Otto Mária, 8 Helena Gustav. Ďakujem za slovo. Pali, ty si bol skoro všade podľa metra, podľa dielikov, 4 dieliky, modulácia klesala, ale všade som ťa počul. OM0 ABA, tu je to v pohode, komunikatívne, či mi to išlo dole, už ďalšia frekvencia už sa stratilo nič. Ostatných som skoro nepočul. Vyskočil mi OM0 HGP na 400 a 350, tam to už bolo komunikatívne, 2 dieliky. V podstate tam to už dalo komunikovať. Ostatné som v podstate AJA Buráca, no teraz dal smerovku, teraz išiel signál dole o polovicu. Ale v podstate dôležitý poznatok pre mňa 450 a 375 nepoužívať, absolútne zarušené u mňa. Miestne rušenie nepoužiteľné na komunikáciu. Takže ďakujem za slovo. Ešte mňa by osobne zajímala dolná frekvencia, pretože antény prevádzače počúvajú dole po 200, takže antény by sme mali mať naladené pod 200, alebo tam, kde si na tu príjimača pri vysielať teda prevádzačov, že ako tam by nás bolo počuť, tam by mali byť antény viac naladené ako tu hore. Každopádne ďakujem za pokusy na tejto frekvencii, to je asi najlepšie, aj keď ten Prešovčanov a okolie nepočujem. Pekný večer, prajem, ďakujem. Áno, všetko 5-kovo pobraté. Navrhujem, poďme na T-čko, teraz všetci tam sa rozlučíme. Čo sa týka tej frekvencie, spodných frekvencií, môžeme vyskúšať, hovorím, tu sme aj teraz raz spomínal aj toto, že by sme takedy taký urobili, naplánovali to nejak poriadnejšie, každý by si nastavil nejaký konštantný výkon a tak no. Poďme na T-čko všetci, že by ste sa aj navzájom počuli a tam sa môžeme aj rozlučiť, myslím. Bo tu sa nepočujete každý navzájom. OM0 ET, ja idem KSY T-čko. Volá Emil Tomáš.
Oto Maria 0, Adam Božena Adam, tu som. Takže HG som naposledy počul, keď je tam HG. Teraz na tej 475-ke akože parádne išlo mi. Signálovo trojka, čitateľnosť 5-ková, takže tak, to je OM 0 Adam Božena Adam pre krúžok a posúvam, neviem, kto ďalší, Paľo čítaj. Hej. Išli ste dvaja s Marianom, takže tak som nepočul viac menej polovičku asi. Ste sa akurát vzájomne rušili, asi máte rovnaký pomalý signál. Takže Rastio, keď to zopakuj, potom ide Miloš OM 0 AKM. OM 8 AEI, ale sa mi zdá, že OM 8 AEI išiel na 350 s Jožkom. To neviem, či nás tu bude teraz počúvať. Takže ešte raz, poď Rastio. Hej, to, že zopakujem ešte raz, no naposledy, čo som počul OM 8 HG, na 475 bolo to isto, že komunikačne výborné, takže tam najlepšie som ho počul, ako čitateľnosť 5-ková, signál 3. Takže takto, no a samozrejme, mohli by sme si naplánovať, ja by som si to prichystal Sersan kompletne, by som to dal na livestream, teoreticky ty by si mohol, no každý by sa počul, takže môžeme to naplánovať pre tohto týždňa, trebárs na sobotu večer, nedeľu večer, alebo neviem, po tečku. Alebo možno skôr možno ten víkend uvidíme, však sa môžeme dohodnúť. No a môžeme potom potestovať viacerí, dáme ešte echo na tečku predtým. No a bolo by to zaujímavé, možno keby aj viacej staníc, tak bolo by to zaujímavé určite. Takže posúvam ďalej slovo na OM 0 ET a kružok. Áno, môžeme. A prípadne hovorím si určite aké pravidla, že by to možno išlo aj trošku švižnejšie, keďže by bolo viacej frekvencií. Mikrofón na Tomáša, OM 8 AI, ak si tu, Tomáš, tu si? Jasné, to som aj OM 8 AI. Tak ja som skúšal s Jožkom, ale dole sme sa už nepočuli, to je divné. Predtým mi tam išlo pekne, ale už neviem, či 325, či 300, alebo 350, no to už jedno. Ako čuli sme sa aj na 475, ale tak mi prišlo, že dole hoja, že počujem lepšie. No a toto je dobrý nápad tam, akože môžeme to vyskúšať, že ak to pôjde OM 8 AI pre OM 0 ET. OM 0 ET. Ja nemôžem ani povedať, že kde, lebo ja som všetkých vás počul, fakticky asi aj bez zmeny, ja neviem, možno, že signálovo takú zmena bola, ale fakticky ja som furt takisto. Takže neviem, mne sa zdajú. Akurát toto frekvencie boli na ktoré také, že modulácia u niekoho, u teba Tomáš, alebo ešte myslím tam niekto, že Milan Stešova mal tam také, že moduláciu skreslené, že niektoré frekvencie sú také fazované. Ale ináč ide to signálovo dobre. Takže mikrofón do Košic. Tomáš, OM 8 HOP. OM 0 Emil Tomáš a Krúžok, to Maria, ja som Helena Auto Peter. Takže pozdravujem vás všetkých. Na 475-ke som počul len teba a možno náznakom ešte OM 0 Helena Gustav Peter, ale tam bohužiaľ lepšie to nešlo. Takže ja sa pomaličky aj lúčim, ale ostávam ešte na príjme. Takže pozdravujem všetkých. OM 0 Emil Tomáš a Kružok, to Maria 8 Helena Auto Peter. Áno, pobráte všetko. No tak hlavne, že som mňa počuješ aj. Hovorím, môžeme potom skúsiť aj kedy ešte raz sobotu, jak navrhol Rastio. Nastavíme si tu hardvery, kamery a YouTube a môžeme urobiť test. Takže tak, mikrofón na OM 0 AFM. OM 0 AFM sa hlási. No tak hop som počul na 475 za 3. Neviem, či on nabral. A ostatných tu na tečku bez problému. Máš asi dobrú polohu, Milan. Ja som tiež počul každého, takže
pekne. A Peťo, ak tu je Peťo, obed. Ja furt tu vidím, že obed. OM0 bet, Peter. OM0 ET, tu OM0 bet. Áno, no tak jak som ti spomínal, tak u mňa prechádzajú tu, čo mám, družinu, OM0 AJA, OM0 ABA a AKM, tu sú po blízku, to mi idú 5.9 plus, to je jedno, jaký výkon, to strašne blízko sú tu všetci. No a potom aj ďalej, čo mi ide veľmi kvalitne, CCT, OM0 ET, tam je tých 5.3 až 5.1, by sa dalo povedať, čitateľa je vždycky fajná, až na niektorých frekvenciách tam bol trošku problém, nejakých 350, tam sa mi to modulačne dosť nejako obilo, ale dalo sa to čítať. A potom ešte OM0 AFM 51 išiel a tiež na tých frekvenciách 350, tam už tiež to bolo problém modulačne pobrať a signál s jednotkami ukazovala, ale tiež sa to dalo prečítať a na tých ostatných, čo sme boli, tak tam už potom išiel 5-kovo AFM-ko a ešte potom OM0 HGP Milan, tam tiež není problém z jeho QTH, ja ho tu poberám na tom pásme 145, 300 až 500. Išiel v pohode, čitateľnosť bola 5-ková, signál mi tam kolísal od 3 do 6, takže asi toľko z reportov, ináč nikto mi nešiel potom už vôbec a mám skvelž otvorený, ani náznak nejakého slova vôbec, potom iba šum, takže toľko OM0, Boženaj Mil David pre OM0 ET. A ja tu mám poznačené, že skôr to ide na tých horných frekvenciách medzi nami. Tam tak, čo vidím. Takže Jožko, máš mikrofón OM0 AJA, OM0 ET krúžok. OM0 Adam Jozef Adam pre krúžok. No tak ja vždy som toho názoru, že každá frekvencia je individuálna. S tým krokom na 2 metre 12,5 kHz je každá frekvencia individuálna. To, či hore, či dole je, to u mňa toto nezáleží. To je jednoducho vybrať frekvenciu, ktorá ide a ktorá nejde. S tým takzvaným sfázovaným systémom. Buď sa signál odpočíta, alebo spočíta pri prekážkach. Takzvaný mobilový efekt. Lebo určiť si nejaký graf od 200 po 575, že či to rastie frekvenciou alebo klesá, tak to určite nie. Napríklad teba, Paľo, som počul na 500 výborne, dal som 475 a bolo to možno najhoršie. Sice to bolo vždy 47, ale bolo to asi z tých všetkých frekvencií testovaných najhoršie. A pritom sme išli smerom dole. No a ešte keď tu je Tomáš, aj ja ešte skúsim jednu frekvenciu, túto magickú sme neskúšali 4625 s Tomášom a keď sme sa nepočuli, tak sa vrátime naspäť. Takže keď môžeš OM8 AEI 145 4625. Break, mám len 25-kové, 12,5, nemám tu raster na tom rádiu, musel by som tu naprogramovať. Jasné, lebo preto sa akože som s tou frekvenciou spomenul, lebo veľakrát sa stalo, že na 475 napríklad niekto v šume a 4625, čo je o 12,5, vlastne to vystúpilo až ku 5. Takže preto tú frekvenciu by som vyskúšal. To Paľo je. Že my sme s Paľom, keď si pamätáš ešte z prvého QTH 4625 používali asi najčastejšie. OM0 ET, poď. Áno, OM0 ET. Pamätám si tú frekvenciu, myslím, že som ju mal aj naprogramovanú v ručke. Takže tak, mikrofón ešte nás stána a potom môžeme Jožko vyskúšať, že potom po krúžku môžeme ešte tam odbehnúť, že ak to tam pôjde. Takže mikrofón nás stána OM8 HG, OM0 ET krúžok. Mária 8 na Gusto pre krúžok, ďakujem za mikrofón. No, u mňa súverene najsilnejšie stanice OM0 Adam Jozef Adam stále burácal až do plusu, plný displej svietil. Až keď potom prehodil tú smerovku, tak to šlo o polovicu dole. Druhá stanica Palo City OM0 ET, na každom kanále som ťa počul, signál stabilný podľa stanice.
Akurát sa modulácia menila, raz slabšia, raz silnejšia, ale signál stabilný. OM0 ABA na 475 v pohode, čím to šlo dole, potom už sa úplne stratil. Takisto ostatné stanice sa stratili. Na 475-ke som chvíľku, alebo som počul Mariano OM0 AFM, tam by to bolo tak na hrane šumu komunikatívne, dole už potom nič. A keď sme ešte šli dole, tak OM0 Helena Gustav Peter na 425, na 400 a 350 mi vyskočil, som ho bral, bolo to komunikatívne. Ostatné stanice som nepočul, takže bolo to také ticho rôzne, ale ďakujem za pokusy. Každopádne u mňa 145, 450 a 375 absolútne nepoužiteľné frekvencie, miestne nejaké rušenie, proste všetko. Modulácia zahltená, nič, proste absolútne minus, takže tieto frekvencie mám poznačené, začne teda kružkované nepoužívať. 450, 375 nepoužiteľné v mojom tu na teraz. Takže ďakujem za pokusy a teším sa na tie spodné pásma, pretože si pamätám z dávnych čas, keď sa ladili antény, alebo keď sme chceli ladiť antény, tým, že sa vysiela dole vlastne na prevádzač, takže dole by mali mať antény lepšie naladenie, ale je pravda, že pri tom výkone to sa asi vyrovná. Takže teším sa na pokusy aj nižšie potom. Ďakujem za pokusy, prajem všetkým dobrý večer od Piskenovej vsi, od Mária 8, Helena Gustav Rácia, mikrofón Pálevi. Áno, všetko počuté, pobraté a nerne ideš do toho prevádzača Peťkovo. No, dobre, Stano, toto bol vlastne aj pôvodne účel, že by každý sa navzájom počul, kto kde sa jak najlepšie počuje a v podstate výsledok toho testu by mal byť, aby sme si teoreticky vedeli určiť taký kompromisný kanál, frekvenciu, kde sa všetci relatívne dobre počujete. No len vidíme, že asi nie vždycky je to tak, na ktorých sa nepočujete vôbec, tak to zase, hej. Takže to bude asi fakt problém. No ale toto vlastne by mal byť, lebo to je odkaz pre Jožka, ja si hovoril, že to nemá zmysel, ale o to ide, že kde je ten taký stred, kde každý sa navzájom počuje, hoď horšie, ale sa počuje, že by sa tam dal urobiť zvolávací kanál, že tam na tej frekvencii sa môžeme, ja neviem, stretnúť, že tam, keď dávam výzvy, tak možno, že niekto tam bude počúvať. A tým pádom si naprogramuješ frekvenciu do ručky, ideš niekde na kopec a na tej frekvencii zavoláš a možno tam bude väčšia šanca, že ťa niekto bude počúvať tu z okolia, hej. Takže toto je výhoda tých zvolávacích kanálov, no. Keď vidíš, že 475 nie pre každého je dobrá, takže sme zistili aspoň to, že 475 nie je až taká dobrá frekvencia. Možno je dačo lepšie. Takže toľko z mojej strany. Ja ďakujem za test. Všetkým prajem pekný večer, dobrú noc, 7-3. No a hovorím, určíme si možno ešte také pravidlá. Bolo nás tu ináč 11. V tom teste môžeme potom skúsiť si určiť také pravidlá, že nám to išlo rýchlejšie, že každý dá svoju volačku, svoj výkon, prípadne antenu a povie, alebo čisto len povie report a ďalší, že by to trošku rýchlejšie možno zbehlo. No a môžeme prejsť aj viac tých frekvencií, môžeme ísť aj nižšie, až po tých 250, 200. No a uvidíme, jak to chodí aj tam. Takže z mojej strany všetko 7-3 vám prajem a do počutia. OM0 Emil Tomáš a ja potom ešte prejdem, Jožko, OM0 a ja na tých 4 pánov som zabudol, 4, 7, 6, 5, tuším, či jak to bolo. Takže mikrofón voľný, OM0 ET. Hej, to ešte je Rastio, OM0 ABA. Ja to video potom prasknem tam na YouTube, takže kto chce, môže popozerať. Do pol hodinky tam bude. Takže tak, no a keď sa môžeme dohodnúť, keď ešte počúvate, napríklad na tú nedeľu alebo v sobotu, asi sobotu by bolo najideálnejšie, v sobotu po krúžku, takže ja by som navrhoval potom v sobotu po krúžku. Dobre, pozdravujem takisto všetkých, OM0 ABA, koniec.
OM0 je 3.